Čumno, to je úplně pěkný. Co to je? Je to tento produkt. Môžete ho exkluzívne vidieť len u nás na našom trhu. Máme tu babu, ktorej to odskúšame, aby ste v priamom prenose videli, ako to naozaj vie fungovať a čo to vie robiť. Bude mít ještě bělejší, jo? Určite áno. Takže ten pásek je fialový, protože normálně ty v tom černém balení jsou průhledný. Tenhle je fialový, protože na tom nejspíš bude aj ten korektor, že? Aha. Vyplavuje vlastne všetky nečistoty zo zubnej skloviny, čo je to najpodstatnejšie, lebo vám sa v zubnej skloviny usádzajú nečistoty. Jedením, pitím, rôznych farebných nápojov, jedál. Najzdravší zub je najkrajší vlastne. PAP technológia funguje z dlhodobého hľadiska. To znamená, že ona nefunguje úplne hneď po prvom použití, alebo ak áno, ten rozdiel nie je tak viditeľný. Preto tam je tá farebná korekcia, aby sme vyvolali wow efekt, to znamená, že aby vám to fungovalo hneď od prvého použitia, ale zároveň PAP technológia zaručí aj z dlhodobého hľadiska, aby ten zub sa biel. Chápeme to, že chcete mať ten úsmev biely a rýchlo biely.